Ďakujem. Ja myslím, že mám dobre zvučný hlas, že ma budú všetci počuť. A nemusím sa znervozňovať s mikrofónom. Takže ďakujem teda za možnosť vystúpiť znova na tejto konferencii po menšej prestávke. Budem teda hovoriť o zaujímavej symbiotickej dvojhviezde Age Draconis a aj na jej pomery veľmi zaujímavom a veľmi netypickom období aktivity, ktoré práve prebieha a ešte teda stále pravdepodobne neskončilo teda na základe aspoň spektroskopických vlastností. Takže tým, že som tu už o nej hovoril, niektoré časti vynechám alebo skomprimujem. Na úvod ju teda predsa len stručne predstavím tým, ktorí túto hviezdu ešte nepoznajú. Zamerám sa na fotometrické a spektroskopické vlastnosti. No ale teda hlavnú časť budem venovať tej súčasnej aktivite a potom sa možno dostanem aj k nejakým záverom. Age Draconis patrí k eruptívnym premenným hviezdám. Je to veľmi široký otvorený systém s orbitálnou periódou 551 dní. Táto perióda bola síce objavená už v 79. ale bola potvrdená novými aj našimi analýzami, aj to poslednou, je veľmi stabilná, takže aspoň v tejto veci nás táto hviezda neprekvapuje. To už sa nedá povedať o ostatných, aj teda o zložení. Je to teda dvojhviezda zložená z dvoch zložiek, tou chladnou je obor, trošku netypický pre symbiotické hviezdy, pretože má spektrálny typ K, čo je trošku horúcejšie. A takisto tento obor sa vyznačuje veľmi nízkou metalisticou, čo pravdepodobne spôsobuje, že aj svietivosť tohto obra je vyššia, ako by sa očakávalo pre klasického obra. Problém určenia teploty, ako aj triedy svietivosti obra je otvorený a práve na tom intenzívne pracujeme, takže to bude možno že predmetom nejakej inej prednášky. Druhou zložkou je biely trpaslík, ale tiež nie úplne typický biely trpaslík. Naopak, jeho teplota aj svietivosť sa vymykajú takej tej bežnej predstave a tieto parametre sa dajú vysvetliť jedine tak, že dochádza k uvoľňovaniu ohromného množstva energie, pravdepodobne tým, že akreovaná hmota tam stabilne alebo kvázi stabilne na povrchu toho bieleho trpaslíka horí. Hmota sa tam dostáva prostredníctvom hviezdneho vetra, keďže ide o otvorenú sústavu a tento hviezdny vietor je zároveň aj zdrojom veľmi rozsiahlej hmloviny, symbiotickej hmloviny, ktorá navyše je čiastočne ionizovaná vysokoenergetickým žiarením bieleho trpaslíka, čo spôsobuje, že má pomerne komplikovanú štruktúru. Jednou z otvorených otázok, ktorým nevyriešila ani misia Gaia vzhľadom na známe problémy so nulovými bodmi týchto meraní, zostáva vzdialenosť. Podľa starších odhadov to bolo okolo 1 kiloparseku. Gaia dáva teda síce 4, ale zatiaľ je to stále otvorenou otázkou. Ako som povedal, Age Draca je symbiotická dvojhviezda, že sa jednak teda prejavuje tým symbiotickým spektrom, ale jednak sa aj prejavuje teda tým klasickým striedaním období kľudu a období aktivity. Na tejto svetelnej krivke máte 130 rokov fotometrickej histórie tohto objektu, počas ktorej teda sme zaznamenali 6 alebo 7 období burlivej aktivity, pozostávajúcich z niekoľkých splanutí, opakujúcich sa zhruba jednoročnou periódou. No a medzi týmito obdobiami aktivity hviezda spadne do takého obdobia kľudu, kde sa zdánlivo skoro nič nedeje, ale stále teda dochádza k istým pozorovateľným variáciám. Celkovo sme za tých 130 rokov takmer zaznamenali 36 jednotlivých splanutí. O mechanizmoch, možných mechanizmoch, príčinách týchto splanutí som tu už teda hovoril. Tomu sa teraz venovať nebudem, ale to je ďalšia z tých otvorených otázok v prípade tejto sústavy. V každom prípade sa vie z rentgenových a ultrafialových pozorovaní, že tieto splanutia nie sú rovnaké, čo sa týka svojich vlastností a že teda rozlišujeme dva typy.
chladné, kedy tá pseudoatmosféra bieleho trpaslíka je teplota klesá a naopak horúce, kedy sa buď nemení, alebo tá teplota stúpa. Na tú analýzu, ktorú budem prezentovať, sme použili všetky dostupné fotometrické merania. Historické sú založené hlavne na fotografických meraniach. Od 66. roku sú k dispozícii fotoelektrické pozorovania. Tie sme doplnili množstvom vlastných pozorovaní, ktoré boli získané na observatóriách Skalnaté Ples, prípadne Stará Lesná, ale vďaka Láďovi vo Valašskom jezdeži, či vďaka Sergejovi Karpovovi na Kaukazskom observatóriu. Martin Vrašák pozoruje v Lipsovskej Štiavnici a takisto by som rád vyzdvihol aj teda príspevok k pozorovania, ktoré získali astronómovia na celom svete, ktorých tu nemôžem teda menovať, ale ktorí posielajú svoje pozorovania do databázy ARSO. Na korelačnú analýzu sme využili náš vlastný software. Periodová analýza bola robená v rámci metódy Fourierovskej transformácie, konkrétne teda diskrétnej Fourierovskej transformácie, ako je tu uvedené. Všetky periody boli otestované na významnosť a určená ich chyba metódou, popísanou v práci Schweizenberg-Czerny. Na tomto obrázku máme svetelnú krivku, ktorá je už teda vo filtroch U, B, V. Je zostrojená hlavne teda z fotoelektrických a CCD pozorovaní. Na prvý pohľad tie krivky vyzerajú veľmi podobne a o tom nás skutočne presvedčá aj teda výsledok korelačnej analýzy, ktorý ukazuje, že minimálne v obdobiach aktivity, kedy teda dominujú tej svetelnej krivky a splanutia, tie korelačné koeficienty vzájomné medzi tými krivkami sú vysoké, okolo 0,9 alebo teda 90%. Ale keď sa pozrieme na obdobia kľudu, tak zistujeme, že tá situácia je iná, že zatiaľ, čo tie svetelné krivky B a V ešte stále celkom dobre korelujú s krivkou na tých kratších vlnových dĺžkach, už to tak nie je, čo je takým prvým náznakom toho, že na rôznych vlnových dĺžkach sa prejavujú rôzne fyzikálne mechanizmy a toto bolo potvrdené aj v podstate takou najdetálnejšou a najkomplexnejšou periodovou analýzou všetkých dát, oddelenie pre obdobia kľudu, obdobia aktivity, ktoré v podstate môžem teda veľmi stručne zhrnúť. Na kratších vlnových dĺžkach sa prejavuje hlavne orbitálna perióda s hodnotou okolo 550 dní. Je to spôsobené tým, že v tejto spektrálnej oblasti žiari hlavne hmlovina, ktorá tým, že má akúsi ionizačnú štruktúru, ako sa tá sústava voči nám natáča, tak to spôsobuje variácie v jasnosti. Na kratších vlnových dĺžkach tá situácia už je komplikovanejšia, pretože okrem orbitálnej periódy tu detekujeme poprvýkrát aj kratšiu periódu, teda s hodnotou okolo 350 dní. Zdá sa, že jej hodnota sa jemne mení medzi jednotlivými typmi, teda jednotlivými fázami pokoja, obdobiami pokoja a takisto variuje aj so spektrálnou oblasťou. Čo sa týka období aktivity, to je na tých horných obrázkoch, sú uvedené periodogramy, tak tam jednoznačne dominuje perióda opakovania sa jednotlivých splánutí. O tom budeme ešte hovoriť, je teda blízka okolo 370 dní. Analýza dlhších periód v podstate odhalila niektoré periódy, ale ako sme zistili, v podstate tieto súvisia len s tým, že tie obdobia aktivity sa veľmi menia. Počet tých splánutí, priebeh je z jedného obdobia na druhé veľmi odlišný, čo potom vlastne generuje akési falošné periódy. Na analýzu spektroskopických vlastností sme využili jednak archívne, alebo teda merania radiálnych rýchlostí z literatúry, ale použili sme aj vlastné pozorovania získané na kanadsko-francúzsko-havajskom teleskope. Bolo jedno pozorovanie na Nordic Optical Telescope, ďalšie pozorovanie. Toto sme doplnili úžasnou zbierkou spektroskopických pozorovaní získaných na Tartu Observatory, vyše 500 spektier, a takisto aj veľmi peknou zbierkou pozorovaní získaných na Astronomickom ústave v Ondřejove. A znova musím zdôrazniť, že
pre našu analýzu, a teda hlavne v súčasnom období, sú veľmi dôležité pozorovania astronómov, amatérov, konkrétne teraz združených v inštitúcii, alebo proste organizácii, ktorá sa nazýva Astronomical Ring for Amateur Spectroscopy. Sice sú to amatéri vybavení malými ďalekohľadmi, ale ako vám budem demonstrovať, v podstate sa pomocou nich dá urobiť kus veľkej vedeckej práce. Nemôžem prezentovať všetky výsledky, takže vyberiem len také čerešničky. Jednou z nich je aj, že sme sa po niekoľkých desaťročiach vrátili k analýze radiálnych rýchlostí. Ten pôvodný súbor, okolo 135 meraní, sme takmer zdvojnásobili vďaka teda meraniam získaným v Ondřejove, ale teda aj z databázy ARAS. No a môžeme len konštatovať, že v tých dátach sú stále prítomné len dve periódy. Jedna teda, ktorá súvisí s orbitálnym pohybom, a druhá, ktorá je kratšia, okolo 350 dní, a pravdepodobne súvisí s pulziacami chladnej zložky. Na tomto obrázku máte vykreslené periodogramy, len teda na tom prvom je analýza pôvodných dát. Možno si to všimnete, ešte jednu periódu, okolo 219 dní, to je len falošná perióda, je to alias, jednoročný alias orbitálnej periódy. Po odstranení orbitálnej odozvy z dát ten alias spolu s orbitálnou periódou úplne zmizol, zostala len veľmi významná kratšia perióda, a keď sme odstranili z dát aj tu, nezostal v dátach žiaden signifikantný signál. Možno v podstate len konštatovať, že aj keď sme ten interval časový rozšírili takmer na dvojnásobok, a teraz predstavuje asi 35 rokov, tieto dve periódy sú veľmi stabilné a sú stále prítomné v dátach. Na hornom obrázku máte teda krivku radiálnych rýchlostí zostrojenú zo všetkých dát, tu sú teda tie historické, modrým sú nové dáta z Ondřejova, zeleným z ARASu. Na spodných paneloch máte fázové diagramy, vľavo sfázovaný s orbitálnou periódou, vpravo s pulzačnou. Krížikmi v obidvoch prípadoch sú pôvodné dáta, tými plnými krúžkami po odstránení tej druhej odozvy. Vidíte, že vždycky došlo k výraznému zlepšeniu rozptylu dát. No a poďme sa pozrieť na teda súčasnú aktivitu. V rokoch 2006 a 2008 sme zaznamenali veľmi významné dvojité splanutie tejto sústavy. Po tomto dvojitom splanutí Agedra prešla do obdobia kľudu, ktoré trvalo do jary 2015. Vtedy, teda v máji, nám splanula poprvýkrát. To, že ide o nové obdobie aktivity, bolo potvrdené nasledujúcimi splanutiami v máji 2016 a v máji 2017. No a keďže, ako ukazovali spektroskopické pozorovania, sústava bola aktívna, iniciovali sme fotometrické a spektroskopické kampane. Tie boli veľmi úspešné, zapojilo sa do nich množstvo pozorovateľov, či fotometrický, či spektroskopický. No a vlastne tým, že máme dneska k dispozícii dáta takmer s jednodenným časovým rozlíšením, umožňuje nám to aj dopredu predpokladať, kedy nastane prípadné ďalšie splanutie. To sa aj teda stalo na základe známeho to obdobia medzi splanutiami. Sme predpokladali, že teda ďalšie splanutie v tomto roku bude niekedy medzi aprílom a májom, a skutočne 4. mája nám AG Draka po štvrtýkrát v tomto aktívnom období splanula. Toto je teda svetelná krivka vo filtroch B a V s detailným záznamom týchto štyroch splanutí. Ak sa pozrieme na vlastnosti týchto splanutí, na fotometrické vlastnosti, zistíme, že všetky tieto splanutia patria k takým tým menej jasným, menej výrazným splanutiam, čo už je prvý má ukážka toho, že je to veľmi netradičné obdobie aktivity, pretože na tej historickej svetelnej krivke rozoznávame, že na začiatku aktívnych období býva skôr hlavné splanutie, ktoré je počas ktorého tá jasnosť je o mnoho vyššia. Čo sa týka fotometrických vlastností,
Toto posledné obdobie aktivity skôr pripomína obdobie aktivity C, ktoré bolo teda pozorované v 60. rokoch. Žiaľ, v prípade tohto obdobia nemáme k dispozícii spektroskopické pozorovania, takže túto podobnosť vieme posúdiť len čisto z fotometrie. Spomínal som, že existujú dva typy splanutí, chladné a horúce, ktoré sú rozlišiteľné na základe rentgenovských pozorovaní, ale nám sa teda v našej práci podarilo odvodiť niekoľko spôsobov, aj ako na základe pozorovaní, spektroskopických pozorovaní v optickej oblasti sme schopní rozlíšiť typ splanutia. No, my okamžite môžeme rozlíšiť, že systém je vo vzbudenom aktívnom stave na základe ekvivalentných šírok jednotlivých čiar. Tu na týchto obrázkoch máte niekoľko emisných čiar a porovnanie emisných čiar z obdobia kľudu a z obdobia aktivity. To obdobie kľudu je modrým, obdobie aktivity červeným. Vidíte dramatický nárast a takisto aj vymiznutie v niektorých prípadoch H-beta, H-alfa, takzvanej absorpčnej komponenty na modrom krídle týchto spektrálnych čiar, čo je jednou z charakteristík splanutia. No, možno, že toto preskočím pre krátko z času. Čo by som možno chcel prezentovať, je jeden z tých najnovších výsledkov, súvisiacich aj so získanými novými pozorovaniami, aj so staršími. Ako sa ukázalo v práci Ishimu, pomer intenzít, alebo teda tokov dvoch čiar, je jedenkrát ionizovaného helia a čiary H a beta, je možné použiť ako istý indikátor teploty. No a v podstate po prvýkrát môžeme prezentovať takýto diagram, kde je vlastne záznam teploty horúcej zložky počas takmer 30 rokov, vlastne 40 rokov. Vidíte, že tá teplota sa výrazne mení, že skutočne môžeme rozlíšiť, že niektoré splanutia sú horúce a niektoré chladné. No a všimnite si teda napríklad teda toto obdobie G. Splanutie G1 vôbec bolo najhorúcejším splanutím, aké sme doteraz pozorovali. No, ďalšie charakteristiky, napríklad odvodené na základe spektrálnej čiary Ramanovsky rozptýleného kyslíku 6, však poukazujú skôr na to, že toto splanutie bolo chladné, čo vytvára taký veľký otáznik nad tým, aký bol fyzikálny mechanizmus zodpovedný za toto splanutie a vôbec za splanutia v tomto období aktivity. Zdá sa teda, že je to veľmi zvláštne, aj na teda pomery tejto symbiotickej hviezdy obdobie aktivity. Otvorenou otázkou je, či pozorujeme nejaký nový fyzikálny mechanizmus, alebo že to, čo pozorujeme, je len dôsledok kombinácie tých fyzikálnych mechanizmov, ktoré tam už boli prítomné predtým. Čo vieme v súčasnosti, systém je stále spektroskopicky aktívny, aj keď teraz tá magnitúda skôr je teda podobná v období kľudu. Systém stále je aktívny, takže s veľkou pravdepodobnosťou dôjde k ďalšiemu splanutiu, niekedy v tomto intervale od apríla do mája 2019. Či to bude chladné alebo horúce splanutie, uvidíme. Možno, že nás hviezda prekvapí ako obyčajne a už konečne prejde do obdobia kľudu a my sa budeme môcť sústrediť viac na prácu. Ale čo chcem zdôrazniť, že napriek tomu, že žijeme vo veku vesmírnych pozorovaní, napriek tomu, že teda moji predchodcovia tu spomínali kvality vesmírnych pozorovaní a trošku to vyzeralo tak, že už to môžeme astronómovia na Zemi zabaliť, nie je to pravda a tento objekt je nádherným príkladom toho, že vedecké objavy sa dajú uskutočňovať aj na základe pozemských pozorovaní a že tú dôležitú úlohu, kľúčovú úlohu pri týchto objavoch zohráva spolupráca medzi profesionálmi a amatérmi. Ďakujem za pozornosť.